Dámy a páni, a prichádza môj druhý host, Jan Snopko. Ahoj, vitaj, Jan Snopko. Je to taký fór, že známa rozhlasová tvár. Áno, áno, veľmi pekne. Ale nie, ja to používam tiež. Používaš to tiež? Nie, lebo keď ma ľudia, vieš, už som nie dlhšie v televízii. Áno. Bol som tam 15 rokov, veď chvála Bohu krásne. Áno. Ale teraz v rozhlase. Áno. A oni vedia, že ma odniekiaľ poznajú. Vieš, tak im to tak rotuje v tej hlavičke, ale nevedia, nevedia že presne. Ja vás dakadiaľ poznám. A ja vždy poviem, asi z rozhlasu však. No, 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 z rozhlasu. Potom mi dojde, nemôžu ťa poznať z rozhlasu. A minule, nie, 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 z rozhlasu nie. Nie, nie. Ty si mi bol v lani opravovať ten plynový kotol. Ja vôbec sa chytím na všetko, vieš, ano, tak, ano, že ako občas si tak privyrábam, áno, a však všetko v poriadku funguje. Bakieho, dva týždne to išlo, teraz nejde, kto mi peniaze vráti? Počúvaj, tak som išiel ako ani fotka, nič. No jasno, lebo hovor, sú aj takí, čo ma spoznajú. Ale to bolo nádherné, lebo leteli sme lietadlom na dovolenku. Po dvoch hodinách letu v lietadle išiel pán na toaletu a vracal sa naspäť. Ako ma zbadal, tak ma spoznal a hneď s výkrikom: Ježiš Maria, pán Snopko, aj vy idete týmto lietadlom? A to ako z toho chuti som mal povedať, nie, ja idem tým ďalším, len som prestúpil, tu máte lepší výhľad, ale ja zase sa vrátim. To nevieš, čo máš povedať. To nie je to tak milé, no, nie, ja to beriem tak, no, ako to je. No, takže kto by ste ho nepoznali, áno, teda? Áno, z rozhlasu. A z rozhlasu, tak a samozrejme, autor, humorista, veľa relácií, najúspešnejších, ktoré vôbec sa, či už v rozhlase, alebo aj na obrazovkách, objavili legendárny Stredoslováci, Jaro Filip. Aha. Jaro Filip bol Bača, nie? Jaro Filip, áno. Jaro Filip bol Bača. Števo Skrúcaný. Števo Skrúcaný, Honelníci. Potom bol ešte Lord Norton, si možno Lord Norton, Zedníkovič a Stanko Dančiak. No. Úžasné scénky, všetko. Ale vieš čo, oprášli sme to po 20 rokoch, ano? Znova to hrajú Jožko Vajda a Luboš Kostelný a sú vynikajúci. Navzaj, chodia s tým po celom Slovensku, veľmi sa tomu teším. No. Naozaj to. Televízne relácie napríklad v Apropo sme robili, Dere sme robili, Bumeránk, ako dosť, no, toho bolo dosť. Takže tak už viete, všetci, čo ste náhodou netušili. Takéto fantastické relácie. No ale v súčasnej dobe, áno, musíme povedať teda, že v Slovenskom rozhlase, áno, áno, zábavník, tradičný, nedelný, Pichli vidli. Pichli vidli. To je teraz taká novinka, nie tvoja? Áno, už robíme to druhú sezónu teraz. Ak ste to ešte nepočuli, tak si to zapnite, lebo to nepôjde dlho, to je politické. Je vážne tam. Dovolieb, že? No, možno ani. Rasťo Piško stále tam píše listy premiérovi, viete, a občas tam do tých našich politikov pichneme, preto sa to volá Pichli vidli, ale nie je to len politická, ano, sa teda, sú tam znovu aj Stredoslováci, aj dôchodcovia. Robíme to s kamarátmi a veľmi sa z toho teším. No. A za tie roky, čo sme sa nevideli, ak môžem povedať, tak čo mám nové, tak mám nové dve knihy a dve vnúčence, aby si vedel. Ale to ty si napísal, nie oni tie knihy. Nie, nie, to som ja. To bol takto. Ja som napísal knihu Habčuda a tá sa vypredala. Predstav Habčuda. Si, tá je preč. Habčuda, to je pekné stredoslovenské slovo. Krásne. Ja stredoslovenské. Však my stredoslováci, nie? Tá Habčuda, to sa mi veľmi páčilo. 10 000 bol náklad, už je fuč, bez jedinej reklamy sa to predalo. A tak som napísal takúto knižočku pre deti, nech sa páči. Volá sa to, že Malý Dodo. Malý Dodo. Ilustroval to Fero Lipták. To pekné ilustrácie iste budú. No, kvôli Ferkovi, nie kvôli mne, ja to hovorím, aha, kvôli Ferkovi vždy to počkej, poviem. Počkaj, ja tu to ukážem. Ešte jednu stranu, keby si otočil, tam je, hej. Tak táto knižočka už dostala 2 ceny v Rakúsku ako najkrajšia knižka pre deti, naozaj. Tak sa z toho veľmi krásne. Podpis tu je. Jasne. Aj rok môžem venovať túto. Pre mňa máš ešte, hej, nejakú. Dobre. Čo mám s tým? Zo všetkého má duplikát. Hoďte ma pýtať srdiečko. Takže zase, keď nám teraz napíšete na Facebook alebo Instagram, jeden z vás získa krásnu knižku túto. No ale tu sme trošku spomínali aj s Peťom, tak aj s tebou musíme, veď tie relácie boli naozaj úžasné, ale hlavne boli tí úžasní ľudia, ktorí ich robili, tí interpreti, či už Stano Radič, alebo Jaro Filip, alebo Zedníkovič Dančiak, tak na nich si môžeme zaspomínať, no, niečo. Ja Bohu už len zaspomínať, no, ja to vždy poviem tak. No, Jaro Filip by mal tohto roku
70-ku, tak sme boli na mnohých akciách. Ale Jaro bol taký človek, to len s úsmevom treba naozaj spomínať, lebo to bol veľký človek pre mňa a zlatý. On ma vždy volal synčok môj, alebo chlapčok môj, lebo ja keď som prišiel do Bratislavy, on sedel v tom rozhlase, ano. Sedeli a on, ja mám pokrk, ne, nemôže, nedá sa, a ja som takto postredil slovo, ty tak krásne rozprávaš, ty budeš môj synčok. Viem, keď mi Jaro povie, že synčok môže byť, tak ho tak volal stále. A on sa vždy pýtal, že keď som prišiel na nahrávku, vieš, nápropos, synčok môj, čo novýho na billboardách? Ja keď ešte nebola diaľnica, bola len cesta po Podladomerskú Viesku, ako po Podžiar nad Hronom. Ano. A tam je tá veľká križovatka, vieš? A niekto rozumný v úvodzovkách vymyslel, že tam dať billboardy, že to je skvelá vec, tam ľudia stoja veľa aut, že si to budú pozerať. Ano. Čo je pravda. Akurát tie billboardy zavesili nad cintorín, rovno nad cintorín. Tak som tam išiel naozaj prvýkrát a predstavte si, na cintoríne veľký vysvietený billboard a teraz všetci do žatvy. To ako nič, ja mám rád čierny humor. Slováci na nohy. Potom som v zime tade išiel, zase na cintoríne, krásny vysvietený billboard, že s našimi krbovými vložkami budete mať stále nohy v teple. To som už pochopil, že to naschval tam niekto dáva, aby sa ľudia bavili. Dám to na tento rok, ale to bolo v Lani, lebo to bolo nádherné. Som tady išiel, už je diaľnica, ale neodpustím si, idem dole spodnou cestou. Furt je to tam? Stále, chlapi, nesklamali, cintorín v Lani, veľký vysvietený billboard nad cintorínom. 29. septembra, Peter Cmorík, opäť medzi nami. Musím povedať. To život donesie, to nevymyslíš. Ale s Jarkom Filipom, tak aby som povedal niečo, tak toto sa vždy pýtal, čo novýho na billboarde, to som mu musel povedať. Ano. A potom najkrajšiu príhodu ja s Jarom mám, vždy keď mali predstavenie niekde pri Banskej Bystrici, kde ja žijem, tak sme išli do jedného podniku, už nie jest, tu je, tak môžem povedať názov, Natálka sa to volalo, tam sme chodili si posedieť. A raz, to bolo začiatkom decembra, napadol taký ten prvý sneh. My, stredoslováci, to voláme tá plačkanica, vieš, také sneh s dažďom, ako celé zle to bolo. A my išli si s Stanom Radičom pofajčiť vonku, tak som išiel s nimi, tak pofajčievali a zrazu prišiel taxík, vystúpila naozaj len nádherná dievčina, také kožuštek, taký biely pelerínka, čižmičky, išla na diskotéku, vieš. A tak opatrne z toho taxíku, a nevedel, ako to má prekročiť, vieš, tu ten sneh s tou vodou. A Jaro zrazu povedal neskutočnú vecu, počkaj, dievka moja, ja ťa prenesiem. Jaro Filip, čo mal 30 kg aj stopánka. A cigaretu v ústach. Tak my so Zradičom sme stuhli, ako okamžite, čo sa deje. Jaro išiel ku nej, zobral ju, tak to si ju hodil akože na ruky, ale to bolo všetko. Lebo ako si ju dal na tie ruky, tak v momente išiel do záklonu, padol nejak na lakeť a v poslednom pude seba záchovy, aby sa jej nič nestalo, tak ju takto prehodil. Ona sa vykotúlala v tom snehu komplet, ako. Jaro si oprášil ten laket, tú nohu, vieš, a postavil. Ona takto ostala, že prebohano, môžem ísť rovno domov. A zase už kývala na ten taxík a už jej to bolo jedno cestu, vodu, blato, išla do taxíku a Jaro ako sa prášil, a to už ani neprídete dneska. By som vám zobral dáku kofolu. Kofolu je kofol. To zlatý človek.